podujatí, ktoré už tradične organizujeme pri príležitosti Týždňa knižníc. Média okolo nás informujú, že teraz práve od 4. do 10. marca vyhlásila Slovenská asociácia knižníc Týždeň, ktorý je venovaný knižniciam. Knižnice organizujú rôzne aktivity, besedy so spisovateľmi, rôzne dielne, predbiehajú sa, aký zaujímavý projekt vymyslia. A chcem vám predstaviť, našho hostia je ním Kristína Falťanová. Narodila sa a pochádza zo Žiaru nad Hronom. Je autorkou kníh Modlitba za hriech, Len sa mi snívaj, akým nás dieťa nerozdelí. Umelecký prednes a spev si vypočujete v podaní našej dvornej recitátorky Kristínky Mečko. Naša knižnica má už 115-ročnú tradíciu, možno niekto ani nevie. V súčasnosti má knižnica 500 čitateľov. K takýmto spisovateľom radíme aj našu najdlhšie navštevujúcu čitateľku a víťazku našej súťaže, pani Vieru Valnerovú zo Žarnovice. Za rok prečítala 186 kníh. Vždy si na jeden raz požičiava aj 16 kníh. Najviac kníh prečítala a kráľovnou čitateľov za rok 2018 v kategórii dospelých sa stáva Viera Valnerová staršia. Zo zdravotných dôvodov nemohla dnes prísť, tak oceníme dnes kráľovnú čitateľov za deti a mládež. Poznám svojich čitateľov, viem, čo čítajú, a viem aj, že častým návštevníkom z Radu mládeže patrí Ivana Jániová. A dochádza k nám z Horných Hámrov. S počtom 73 prečítaných kníh vyhráva a kráľovnou čitateľov za rok 2018 v kategórii deti a mládež sa stáva Ivanka Jániová. Poprosím ťa, aby si prišla k nám trošku. Sa ti chceme poďakovať a gratulujeme ti k víťazstvu. Ďakujem. Všetko najlepšie, nech sa páči. Ešte kvietok ti dám. Taká malá pozornosť. Ďakujem. Blahoželáme. Vlastne počas materskej som sa ja až tak ako keby rozvila, že dovtedy som bola viac menej teda píšucou, redaktorkou a potom teda televíznou. Ale keď som zostala doma na materskej, inak na matersku som išla 6 dní pred pôrodom. ešte naozaj týždeň predtým si pamätám, že v starej kremničke horela jedna strecha, tak ešte tam som bola s takým, akože už naozaj, že brúškom. Takže som dosť taký aktívny človek, že neviem len tak sedieť. A spomínam si, že s takým spúšťačom bolo, keď môjmu partnerovi padol cumlík na zem a on ho zdvihol a dal ho synovi do úst. Ja som vtedy taký cirkus spravila, že či potrebujem, aby sme skončili v nemocnici s nejakým, ja neviem, rotavírusom alebo s niečím. No a vtedy som si povedala, že už asi nie je všetko úplne OK. Tak som hľadala, že čo by ma teda tak napĺňalo. Stopnite ma, ak veľa rozprávam. Takže pustostlivá mama, tak pustostlivá každá mama je a 30 dní je veľa. No, takže som začala vlastne spolupracovať aj s Mestským kultúrnym centrom v Žiari nad Hronom. Najprv len také veci ako spravovanie fanpage-u, písanie nejakých akoby tlačových správ alebo takých vecí. A potom som začala robiť v rámci malej scény podujatie, ktoré malo akoby šíriť osvetu čítania. Niečo podobné ako máte vy tu. My sme to robili v jednej kaviarni, ja som si tam na striedačku vlastne pozývala autorov kníh a hercov, ktorí sú všeobecne známi alebo teda populárni v rámci celého Slovenska, tak na striedačku. Prvý pol rok bol katastrofálny, lebo sme nasadili latku asi tak, že vlastne jeden týždeň bol autor, týždeň pauza a ďalší týždeň bol vlastne ten herec alebo herečka. Ja osobne, mne to nič nedáva, sice z čítačku takto sledovať.
časopisy, spravodajstvo, nejaké také články, to si viem prečítať na mobile, že je to naozaj také praktické, ale kniha sa mne naozaj spája s relaxom. Dokonca aj keď, ja neviem, že ideme na dovolenku, alebo ideme niekde na víkend, tak si kupujem papierové časopisy, že nestiahnem si vlastne, nepozerám si to cez prehľadač na internete, lebo to sa mi spája s relaxom. Tak spomenul si, že ste robili takéto besedy, ono je to dosť aj vyčerpávajúce, hovoríte každý druhý týždeň, je to dosť náročné aj na prípravu, aj pripraviť všetko, aj scenár, aj rozhovor a každý ten je každý iný, ten aktér, či herec, či spisovateľ, tak vás obdivujem, že každé dva týždne, tak ste možno veľa toho prežili a spoznali veľa spisovateľov a hercov a môžete nám povedať, na koho máte také najlepšie spomienky pri tých besedách, kto vám tak utkvel v pamäti, koho ste pozvali? Ja som sa snažila, aspoň zo začiatku, alebo vyberať si ľudí, ktorých som nejakým spôsobom už poznala. Čiže aj tá príprava nebola pre mňa až taká náročná v tom, že by som si musela vyhľadávať informácie, lebo som vedela, že viem sa s nimi rozprávať o čomkoľvek. A hlavne ono to sklzlo do toho, že my sme síce predstavovali diela, napríklad keď som mala Mila Krála, tak sme predstavovali Dostojevského, čo je akože proste ťažká literatúra naozaj na samovraždu. A my sme sa tak akože snažili o tom rozprávať, ale vzhľadom na to, že on je taký typ človeka, aký je, tak sa to celkom dalo a vlastne zahral časť postavy, ktorú on stvárňuje v jednej divadelnej hre, alebo teda v forme divadelnej hry na toto dielo. Takže vlastne tá prvá kniha je z časti z toho, čo som akoby prežila, ale napísala som ju až o x rokov neskôr, keď som už bola doma teda na materskej. A ja, ak vám mám pravdu povedať, ja neviem, kedy to prišlo, že a idem teraz písať, nepamätám si vôbec na ten prvý, ani prvú kapitolu si dokonca nepamätám, ako som písala. Ja sa len pamätám, že teda môj syn sa narodil na konci apríla a viem, že bol strašne horúce leto, našťastie teda byt v Žiari mám taký s balkónmi a v chládku, takže vlastne som ho dala spinkať do kočiara na ten balkón. Ako sa pamätám sa, ako som sedela nad notebookom a písala, alebo potom sedela na fidlopte v obývačke pri konferenčnom stoliku, tak to držala babetko a tak toho teda uspávala, hopkala na tej fidlopte a popri tom takto ťukala akože do počítača. Čiže takto vlastne vznikala tá prvá kniha. Naozaj to bolo také obdobie, že moje dieťa sa často budilo v noci, spával naozaj že 2 hodiny, potom hore, potom hodinu a pol, potom zase hore, keď som spala, tak ma to akurát tak v tom najsilnejšom spánku zobudilo, tak som potom nespávala, ale som písala. Dáme slovo Kristínke a môžem nám priblížiť, pripomenúť dej tej knihy. Presne si spomínam na ten deň. Na veky zostane nezabudnutelný. Veď ako by sa aj dal vymazať zo spomienok. Keď v tej jedinej, prekliatej sekunde sa mi svet rozbil na 1000 kúskov a srdce explodovalo ako naložené plastickou trhavinou. Zlosť, nenávisť, bezmocnosť a duševná paralýza ma vyhnali preč z bytu. Zostať tam ešte čo je len minútu a hľadiť pritom do očí človeku, ktorý mi zobral všetko. Určite sa zadusí. Ani neviem, ako som sa dostala von. Prichytila som sa až pri tom, ako oddane hladím na farebné lístie, poletujúce nízko nad zemou. Nielen prechádzky v objatí jeseného dažďa, sprevádzané vôňou štiplavého dymu, valiaceho sa s komínou rodinných domov a pomaly stúpajúceho k oblohe. Pokúšala som sa dovidieť až do svojej budúcnosti. Tá bola príliš hmlistá a vzdialená na to, aby som dokázala rozoznať, čo má pre mňa pripravené. Udala som si horúci citrónový čaj v nedalekom stánku. Nemala som naň chuť, no po tom, čo začal fúkať studený vietor, mi úplne skrehli prsty. A kde vlastne je ten bezpečný prístav? V byte, v ktorom žijem,
či v náruči milovanej osoby. Ako si náhle zobral moje telo do svojich pazúrov nepríjemný pocit chladu, cedný a desivý, taký, čo sa dostane o mnoho ďalej než len pod kožu, o mnoho ďalej než do kosti. Preklínal som pochybnosti, ktoré mi nedali už dlhší čas spávať a ktoré sa dnes potvrdili. Nikdy som jej neposlal pozvánku a predsa tu boli. Mátala ma tá predstava. Bola krutá a netaktná. Drzo si prišla a úplne odignorovala starý známy fakt, že ryba je host na tretí deň začínal páchnuť. Mali by sa teda pomaly zberať na odchod. To, že zomreli milióny ľudí, to vieme všetci, ale tých milióny ľudí to boli matky, synovia, otcovia, a zničilo to toľko ľudských životov, že ja ani neviem, ako tí ľudia dokázali sa s tým vysporiadať a fungovať ešte, ako napríklad táto hlavná hrdinka ešte ďalších 80 rokov. A založiť si vlastnú rodinu a žiť, akože sila tých ľudí. A to prepojenie tej prítomnosti minulosti, minulého života, súčasného a podobne, je niečo, čo ma fascinuje. Ja si myslím, že to tak funguje nejakým spôsobom a čo sa týka tých udalostí, keď ona bola v kóme a tak, tak to sú napríklad veci, ktoré som ja konzultovala reálne, že neviem, či vám hovorí niečo o meno Ladislav Kukolík. Áno, v Žiarskej nemocnici, primár, lekár, je to slanec, myslím, že som počula. Áno, a teraz už aj viceprimátor. Takže cez neho som mala vlastne informácie o tom, ako to vyzerá, ako narábajú s takými ľuďmi, čo sa deje, čo sa môže odohrať v mozgu, ako prebieha preberanie, ako bola som sa aj, teda my sme sa stretli na oddelení v jeho kancelárii, takže mi potom išiel ukázať aj vlastne izbu, ktorá bola prázdna. Taktiež tie veci ako vyšetrovanie dopravnej nehody, to som si tiež overovala na dopravnom inšpektoráte. Čiže tie veci sú tam naozaj že reálne, že nešlo to na to, že som si niečo vytúcala z prsta, ale že to naozaj tak je. Keď som napríklad písala o dopravnej nehode, ktorú tam má, tak ja som tam napísala aj, tuším, že farbu auta. A to keď som potom dávala čítať môjmu otcinovi, že či sa to takto akože mohlo. A ono, že však keď pôjdeš domov, takže sa pozrie do spätného auta, že či budeš vidieť v tme, akú farbu má to auto za tebou, čo vlastne nevidíte, keďže svieti vám svetla. No, čiže tak akože rôzne veci som si dávala vychytávať a vlastne aj tú časť, tú odbornú, to potom mal vlastne čítal Laci Kukolík a v tejto knihe potom zase gynekolog. Upozorňujem, že bude to dosť ťažké, lebo ma zaujíma najviac to spomínanie. Tak poprosíme Kristínku o druhú ukážku z knihy Len sa mi snívaj. Sú tam práve v tejto ukážke zachytené tie reálne, skutočné udalosti, ktoré sa stali na sklonku ukončenia vojny v roku 1945. Videla som dom, starý gazdovský. Spredu mal dve dvojité okná, po obvode zdobila ľudová malba. Červené kvety, asi vočie maky a ťahavý brečtan. Na streche, vo dvore, v záhrade aj na ulici, všade okolo veľa snehu. Celé haldy. Zodvihla som ruku v snahe znázorniť ich výšku. Manžel zo mňa nespúšťal zrak. Z boku som sa znovu otočila na chrbát. Daniel ležal tvárou ku mne. Mlčal. Panoval tam pokoj. Svet akoby na moment stíchol. Ani neviem, ako odrazu som sa ocitla v dome. Panovala tam dusná atmosféra. Videla som tri takmer dospelé dievčatá, dvoch chlapcov. Typovala by som im tak 14 rokov a tiež to dievča z pivnice. Ďakujeme za krásne
bola zatrpknutá na deti akéhokoľvek veku. Proste nevedela to prežiť takým spôsobom, stratu vlastne troch detí naraz, takže to teda babka stalo, akože, že ona tam sa nemohlo ísť ani nejako, že povedať, že radosť, narodilo sa dieťa nejaké v rodine, nie, nie. Čo ale nie, ja sa jej nečudujem. Je to normálne, ale že to poznačí. A ak sa chcete ešte niečo spýtať, pani spisovateľky Kristínky tiež, môžete, alebo možno ešte sme nespomenuli tú poslednú knihu, ak vás zaujíma, tak vám možno povie ešte k tomu. Takže som chcela napísať knihu o tom snažení a o tom, čo to robí s mužom, čo to robí so ženou a zároveň, čo to môže spraviť s ich vzťahom, lebo naozaj to nie je to úplne prechádzka rúžovou záhradou. No ale keďže som zase chcela akoby nejakú pridanú hodnotu tomu príbehu, tak mi napadlo, že možno by to bolo dobre odľahčiť tým, že by som to napísala ako autorský duet, že ja by som písala za hlavnú hrdinku a ten môj partner autorský by to písal ako pohľad muža na veci, ktoré sa dejú. Tak som oslovila, rešeršovala som rôznych autorov, ktorých som poznala. Nikto mi nejak nezapasoval a nejako, ani neviem, ako som prišla na Mareka Mitaša. Inak dlho si mysleli, že je to ten herec. Nie je to ten herec. Je to autor, ktorého možno nepoznáte, lebo on píše dosť príbehy také na hrane, by som povedala, na hrane úchylnosti, perverznosti a neviem čoho všetkého, ale každý z nich posúva vlastne v rámci tých kapitol ten dej dopredu. Aby nám spestila ten náš výkrát. Rozprávanie, za ukážky a za krásny spev na záver. Tak nech sa vám darí a ďalej, tak to krásne budeme očakávať ďalšie vaše krásne knihy. Takže chcem sa vám dnes poďakovať. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. Máme tu aj knihy.
pani z Falťanovej, tak ak si chcete pomerieť bližšie, môžete si to hneď nazrieť. Inak oni ste okolo 90, ale to je dobrá cena. A marca. A vaše meno? To som Mária. Sekundu, počkajte. 7 a 5. To je moja žena. Jasne, že mám.